Ako by si preložil tieto vety do angličtiny? Poď, ideme rýchly preklad. Stretneme sa o 3:00. We'll meet at 3 o'clock. Stretneme sa v pondelok. We'll meet on Monday. A stretneme sa v júli. We'll meet in July. Add on in naše obľúbené predložky spojené s časom. Poďme si povedať, ako sa používajú. At používame, keď hovoríme o nejakom konkrétnom čase, čiže o hodine a minúte. At 8 o'clock. Ale ak hovoríme o dni, tak už použijeme on Monday, on Tuesday, on Christmas Day, hej, on my birthday. Čiže ako náhle je 24 hodín, tak je to on. A ako náhle ideme vyššie, čiže ideme do viac ako 24 hodín, tak už použijeme in. Čiže in summer, in January, in 1995. Opäť tu vieme aplikovať ten trojuholníček, to znamená, že at je na